Vedci konečne zistili, prečo si muži tak často siahajú do rozkroku. Podľa nedávno zverejnenej štúdie treba príčinu tohto fenoménu hľadať v evolúcii ľudského druhu. Ide o inštinkt z dôb, keď človek chodil nahý a hrozil mu priamy zásah od soka presne tam. Dotyk alebo že ho niekto fotografoval. Dotyk je pred ako takou podvedomou kontrolou, zrejme, že tam je všetko v poriadku a ruka slúži ako forma ochrany. Na druhej strane sa počas dotyku uvoľňuje v mozgu oxytocín, takzvaný sociálny hormón, ktorý znižuje rivalitu medzi mužmi a pôsobí tak preventívne. Za týmto rituálom však nemožno hľadať dajaký sexuálny podtext, nebodaj potešenie. Nie, to by tam tá ruka musela byť dlhšie. No ale tak rieši sa, vidíš, ale problém vo svete. A sa mi páči, že všetci máme ruky na stole. Áno, ale v tejto chvíli. Okrem mňa. Tak daj si ty to tam. Aj s ochranou. No. Ale toto...